Ego je nepriateľ v tebe. Váha, ktorá ťa uspáva. Tieň, ktorý zatemňuje tvoje svetlo. Múr, ktorý ti bráni v napredovaní. Odstráň svoje ego. Nechaj za sebou márnivosť, pýchu a závisť, nenávisť a toľkú falošnosť. Bojovať s egom je ako plávať v mori proti prúdu a prílivu, snažiac sa nepotopiť. Ego je väzenie bez konca, príšera, proti ktorej musíš bojovať. A ak v boji treba trpieť, keď to bude najhoršie, ešte viac sa musíš snažiť.